Zmena klímy so sebou prináša aj dlhšie obdobia sucha. Tie sa v sadoch negatívne prejavujú nielen na množstve a kvalite úrody, ale aj na zdravotnom stave a životnosti ovocných drevín. V tomto videu sa pozrieme na to, ako môžeme minimalizovať problémy so suchom v sade pomocou zeleného hnojenia. Môžeme povedať to, že sa nachádzame v ovocnej škôlke, ktorá pestuje aj staré odrody ovocných drevín, ale aj ovocné dreviny, ktoré sú netradičné, ale sú vhodnými kandidátmi na adaptáciu na klimatickú zmenu. Nachádzame sa teda na pôde, ktorú nejakým spôsobom manažujeme tak, aby sme zvýšili obsah organickej hmoty a aby sme zadržali čo najviac vlahy pre stromy. Základné opatrenie začína 3 až 4 roky dopredu predtým, ako zakladáme kultúru. To znamená, že máme vybranú parcelu, pôdu, ktorá bude slúžiť buď na sad, alebo na škôlku. A je dôležité zaradiť tzv. Predplodiny, najlepšie trvalé, v podobe ďatelinovín a tráv, pričom ďatelinoviny zabudovávajú dusík do pôdy, trávy vytvárajú humus, významnejšie, ktorý je výrazne vododržný. Takže 3 roky minimálne príprava pôdy. Pokiaľ máme pôdu, ktorá bola intenzívne poľnohospodársky využívaná s použitím rôznych chemických látok a umelých hnojív, tak častokrát pôda je zhutnená a nemá zdravý pôdny mikrobióm, nedostatok dažďoviek, všeobecný nedostatok vzduchu v pôde. A práve pôdy, ktoré sú zhutnené a kedy potrebujeme prekoreniť ich do veľkej hĺbky, tak je výbornou rastlinou lucerna siata alebo lucerna alebo vojteška, ktorá vlastne vytvára veľmi hustý koreňový systém a zároveň hlboký, častokrát do hĺbky viac ako 3, niekedy 4 a dokonca sú poznatky až 8 metrov. Aby lucerka alebo tento vegetačný pokryv z tejto rastliny mal dostatočný účinok, tak by mal pretrvávať minimálne 3 roky. 3 roky je minimálna doba pre trvalé zelené hnojenie, ktoré má mať naozaj melioračnú funkciu pre pôdu. Čo znamená melioračnú? Koreňmi prerušiť zhutnené podorničie, dostať viac vzduchu do pôdy, koreňovými výlučkami, tzv. Exudátmi, vyživiť pôdne mikroorganizmy. Aby pôda bola zdravá, aby mala dostatočnú retenciu na vodu, aby mala dostatok vzduchu a bola ako keby dobrým domovom pre ovocné stromy, tak potrebuje mať výživu a potrebuje mať zdravý mikrobióm. A práve rastliny zeleného hnojenia toto zabezpečia. Ak chceme pripraviť pôdu tzv. Instantne, rýchlo, 1 rok, tak vždy využívame krátkodobú zmesku, ktorú sejeme buď na jeseň ako prezimujúcu, ktorá nám prezimuje a na jar nám sa ukáže v plnej sile, alebo ako skorú jarnú, podľa toho, akú zmesku volíme. Krátkodobá zmeska zeleného hnojenia by mala obsahovať minimálne 4 druhy, optimálne 7 až 8 druhov zeleného hnojenia. Krátkodobé zelené hnojenie je tzv. Medziplodina. Po zbere zeleniny, obilnín, okopanín, keď chceme založiť ovocnú záhradu, tak vysejeme zmesku rastlín, ktoré vytvoria rýchlo biomasu, veľké množstvo biomasy. Je to napríklad círok sudánsky, ktorý vidíme, ale veľkú biomasu vytvorí aj komonica, alebo napríklad aj facélia, hrách, ale napríklad veľkú biomasu vytvorí aj reďkev biela a najlepšie, keď tieto rastliny skombinujeme prípadne ešte s pohánkou siatou a výborné prezimujúce rýchle zelené hnojenia alebo medziplodina je aj vika huňatá. Potom poznáme dlhodobé zelené hnojenia. Tie pôsobia na pôdu 2, 3, ideálne 3 až 4 roky. A ako som spomínal, to je väčšinou kombinácia leguminózy s trávou. Čo sa týka trvalého zeleného hnojenia, ktoré nám zlepšuje pôdu v sadoch a ovocných záhradách, tak by som odporúčal ďatelinku plazivú, ktorá nie je náročná na kosenie, mulčovanie, po veľmi dlhú dobu kvitne a živí opeľovateľov, čo je veľmi dôležité, a kombináciu tráv, ktoré nevytvárajú husté, mohutné trsy.
Vyslovene nevhodná tráva do sadu je reznačka alebo všeobecne reznačky, ktoré vytvárajú takú veľkú masu, taký bochník, ktorý vlastne zamedzuje infiltrácii vody alebo spotreboval väčšinu zrážkovej vody a zároveň sa veľmi náročne kosí. Odporúčame s kolegom Jakubcom riedkotrsnaté trávy, napríklad ako sú ousíky, ktoré sú aj veľmi suchodolné, nenáročné. Ako som spomínal, v kombinácii s ďatelinkou plazivou, ktorá vyplní miesta a zároveň fixuje veľké množstvo dusíka. Teraz je koniec augusta a my sme zasiali zelené hnojenie. Je to pšenica, círok a hrách. A práve táto vrstva organickej hmoty, teda zelenej hmoty, nám pomáha aj znižovať vodnú eróziu, aj veternú eróziu, aj nám zlepšuje uhlíkovú bilanciu, lebo práve uhlík v pôde je prvok, ktorý zvyšuje vododržnosť. Uhlík vytvára humusovo alebo je súčasťou humusovo-ílových väzieb v pôde a práve tie humusovo-ílové agregáty, taká tá prirodzená drobkovitosť pôdy nám mnohonásobne zvyšuje vododržnosť, ale je aj prejavom dobrej biologickej aktivity v pôde a vieme, že dobrá biologická aktivita znamená pre rastliny vyšší prísun vlahy aj vďaka mykorízným hubám.